Stabilita tela je základom zdravého a sebavedomého pohybu psa. V tomto module sa naučíte, ako pomocou balančných pomôcok rozvíjať koordináciu, rovnováhu a silu hlbokého stabilizačného systému. Postupne prevedieme vášho psa od jednoduchých cvičení na pevných targetoch až po náročnejšiu prácu na nestabilných balančných podložkách. Ukážeme si, ako správne pracovať s prenášaním váhy, stabilitou predných aj zadných končatín, pivotmi, posturálnymi svalmi a komplexnými balančnými cvikmi pre celé telo. Každé cvičenie je vysvetlené krok za krokom, s dôrazom na bezpečnosť, správnu techniku a prirodzený progres psa. Modul je vhodný pre aktívnych psov, športovcov, seniorov aj psy po rehabilitácii, ktoré potrebujú zlepšiť stabilitu, koordináciu a celkové uvedomenie si vlastného tela. Pretože silné telo nezačína v pohybe. Začína v stabilite.